Prečo má niekto na účte milióny, zatiaľ čo ty kalkuluješ, či si môžeš dovoliť kúpiť druhý rožok k polievke? Prečo Jeff Bezos lieta do vesmíru, zatiaľ čo ty sa modlíš, aby ti banka nestrhla posledné eurá za poplatky? No, drahý čitateľ, pravda je jednoduchá. Systém je nastavený tak, aby bohatí vyhrávali. A teraz sa priprav, pretože to, čo sa dozvieš, ti môže zdvihnúť tlak viac ako faktúra za plyn v januári. Poznáš to? Boháč hodí pár miliónov na akciový trh, sedí na jachte, popíja šampanské a pozerá, ako jeho účet rastie. Kým ty makáš od nevidím do nevidím, aby si mohol kúpiť nový telefón na splátky, boháči nechávajú svoje peniaze pracovať za nich. A v tom je ten háčik. Peniaze generujú ďalšie peniaze. Zatiaľ, čo bežný človek ich míňa, bohatý ich investuje do akcií, nehnuteľností, startupov, kryptomien, umenia, čohokoľvek, čo má potenciál rásť. No a kým ty poctivo platíš dane, lebo nemáš inú možnosť, títo milí páni a dámy si založia firmu na Bahamách alebo v Luxemburgu. Výsledok? Daň z príjmu? 0. Sociálne odvody? Žiadne. Ešte im za to právnici zatlieskajú, lebo to bolo všetko úplne legálne. Keď bežný človek zarobí 1000 eur, tak minimálne tretina padne na dane a odvody. Keď zarobí 1 000 000 niekto, kto má šikovného účtovníka, skončí to na účte v Paname. Bez dane, bez poplatku, bez hanby. A čo krízy? Aj z tých sa tešia boháči. Keď príde kríza, tebe príde výpoveď. Keď príde kríza bohatým, šanca na lacné nákupy. Kým ty rozmýšľaš, či ti banka nezoberie dom, boháči skupujú domy od zúfalých predajcov za smiešne ceny. Kríza je pre nich príležitosť, nakúpia lacno, predajú draho. A ty? Ty sa zmôžeš akurát tak na ďalšiu brigádu, aby si utiahol nájom. Myslíš, že sa to nedá zmeniť? To nie je pravda. Niečo s tým urobiť predsa len môžeš. Čo môžeš urobiť? Vzdelávaj sa o peniazoch. Investuj, hoci len malé sumy. Nauč sa, ako funguje trh a hlavne nepracuj len pre peniaze, ale nauč sa, ako nechať peniaze pracovať pre teba. Inak budeš navždy len tá figurka v hre, ktorú ovládajú tí hore.